Ďalší z netradičných hodáčov na výstave v Ženeve je aj tento Chevrolet Aveo RS. Áno, vidíte správne, znak na prednej maske je Chevrolet. Donedávna sme od tohto výrobcu čakali čokoľvek, len nie ostrý hot hatch. Pre mňa osobne ako pre Slováka je veľkou cťou, že môžem povedať, že jedným z hlavných autorov tohto krásneho auta je Ondrej Koromhás, ktorý študoval v Bratislave a momentálne pôsobí v Austrálii. Najmä pod jeho taktovkou vznikal tento prototyp, ktorý sa v priebehu roka až dvoch dostane do výroby. Samozrejme, nebudem mať tieto všetky prvky, ktoré tu vidíme dnes, to znamená velikánske predné brzdy, obrovské 19-palcové kolesa, avšak základný koncept auta ostane a príde naozaj do výroby.